Takže čaute ľudia, vítajte pri 13. parte. V tomto parte by som sa sťahovala ešte tak prípadne niečo dostával. Čo to všetko je? Tak, tuto je hlavné sa sťahovať. Ak to niekoho nebaví, tak nepozerajte. Môžete to vypnúť. Máte na to 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, už nemôžete. A vypnite si to, keď chcete. A zapadá slnko. To není dobrý. Jak sa majú vesničania? Vo vesnici som už nebol asi 5 partov aj. Nie. Odtedy, čo sme tam bývali, odtedy, čo sme si postavili tento dom, som tam nebol. Asi by som vedel. Musím nejako sa kúknúť, že koľko je tam vesničanov. A keď tak, by som to kreatíve dala. Radšej nebudem do kreatíve nič robiť. Alebo ľahšie. Máme to. Viacej už neseberem. Tam som nejaké blbosti. Tam bolo. Tu jedine nepotrebujeme. Prečo nejde vybrať nohy? Haló. Ešte nejaké hovadiny vyberem. Tak. Ostatní je môj. Ešte nejaké hovadiny musím vybrať. Kostiču. A tieto dva ešte henté hovadiny. Iron. Gravel. Gravel. A toto. Tieto proste nepotrebujeme. Jo. Všetko máme. Tak poďme. Tam idem. Ja vždy chodím tam do vesnice. Musím si to zapamätať, že mám odbočiť doprava, nie doľava. Takže sklad, tuto dole úplne pri pláži, tak ako tu je. A taký hrad vytvorený. A to plánujem na nejaké 2 diely budeme stavať a taký. Koľko toho máme?
Tak. Veď ináč my už máme všetko. Tak, ja si zoberiem cobblestone, ale pochybujem, že ho už mám. Ešte máme. No, ale nemáme. Nemáme tu ešte tak provizorne to postaviť z tohto. Ale pokiaľ to ináč môžem spraviť aj z hliny. A potom to vlastne zbúram. Len tak nejako, aby ste vedeli, že čo plánujem. Môj projekt. Takže. Plánujem takto vstúpiť. Po niekadiaľ potadiaľ tak. Tuto budem, označím si to tak. Presne od takže je tu. Tak. On je tu. Vlastne takto nejako tu bude taký ešte dlhšie a tuto plánujem schody dole. A ešte, čiže to bude väčšie. A potom by som mohol niekedy aj mainovať. Tak. Zobereme naše obilie a ukončíme. Tak a toto by mohlo byť z tohto videa všetko a čaute.